Študoval v Prahe elektrotechniku. V roku 2009 spolu s ďalšími nadšencami založil Slovenskú organizáciu pre vesmírne aktivity, ktorej je teraz predsedom. V roku 2011 rozbehol práce na vývoji prvej slovenskej družice SK Cube. V súčasnej dobe sa venuje svojej firme Spacemanic, ktorá poskytuje produkty a služby v oblasti nanosatelitov. Rozvíja medzinárodné spolupráce a zastupuje Slovensko v navigačnom výbore Európskej vesmírnej agentúry a Komisii pre vesmírne aktivity OSN. V štúdiu vítam Jakuba Kapuša, vynálezcu, ktorý nás úspešne reprezentuje aj v zahraničí. Jakub, srdečne vás vítam v televízii Bratislava. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začníme teda tým, čo som už predostrel našim divákom. Zostrojili ste prvú slovenskú družicu SK Cube, ktorá v roku 2017, dobre hovorím, vyletela do vesmíru. Nedávno sa vám úspešne podaril aj ďalší projekt. Vo vesmíre je aj druhá slovenská družica GRB Alpha. Ako sa darí teda slovenským družiciam vo vesmíre? Tak tá prvá slovenská, ktorá vyletela v roku 2017, ešte krúži vo vesmíre, aj keď už nefunguje, už teda došla na koniec svojej životnosti, ale v podstate priniesla nám takmer všetky údaje a informácie, ktoré sme chceli, aby nám doniesla. A máme z toho obrovskú radosť, pretože túto družicu sme zostrojili ako úplní laici, nadšenci, amatéri, bez nejakých predošlých skúseností, bez nejakých serióznych laboratórií, takže vlastne to je taký malý zázrak, že tak dlho vlastne pracovala, že vôbec fungovala. Tak máme radosť. No a tá druhá vyletela vlastne v marci tohto roku a teda stále aktuálne pracuje a vedcom, ktorí tam majú svoj vedecký prístroj, tak prináša veľmi zaujímavé údaje. My laici si možno predstavíme družicu ako niečo veľmi zložité, veľké, čo vlastne lieta okolo nás, respektíve okolo našej planéty. A aké má družica aktuálne rozmery a čo je vlastne jej úlohou? Tak obidve tieto naše slovenské družice sú, to je taký štandard, sa hovorí CubeSat, sa aj v zahraničí používa, je to nanosatelit. A je to vlastne veľmi malá kocka, predstavte kocku o strane 10 cm. Iba. A hmotnosť majú len niečo cez 1 kg. Takže vlastne je to veľmi malá družica. Ale keď si dnes uvedomíme, aké technológie už máme len v takom obyčajnom mobilnom telefóne alebo smartfóne, tak vlastne do takého objemu už vieme dnes dať veľmi zaujímavé experimenty a senzory. A čo je vlastne úlohou družice, ktorá stále zatiaľ vlastne je vo vesmíre? Akým spôsobom napríklad zbiera tie dáta? Na nej je, ona vlastne z toho názvu GRB, to je Gamma Ray Burst, že detektor gamma zábleskov, tak práve tým okolo slovenského astrofyzika Norberta Wernera navrhol takéto zaujímavé zariadenie. A táto naša malá nanodružica vie teda pozorovať gamma záblesky, ktoré vznikajú napríklad pri zrážkach neutrónových hviezd alebo aj iné gamma záblesky z vesmíru a zároveň vie monitorovať tzv. Kozmické počasie, teda aké častice sú na orbite, ako sú rozložené v priestore a tak ďalej. No a už dnes tieto dáta vyzerajú veľmi zaujímavé a dokonca aj iné týmy chcú ich od nás odoberať, takže z toho máme veľkú radosť. No a samozrejme, okrem toho vedeckého experimentu, tá družica musí mať na palube nejaký počítač, ktorý to celé riadi, ktorý ukladá tie dáta, vysielačku, ktorá nám vysiela na Zem tie dáta a prijíma zase zo Zeme príkazy. Máme na Zemi pozemnú stanicu, ktorej to vysielame, solárne panely, batérie, antény, takže je to veľmi taký komplexný. Je to síce malé, ale je to veľmi taký komplexný systém. Prezrite nám, ako to vôbec celé vzniklo. Sedeli ste s kamarátmi, alebo mali ste jednoducho dobrý deň a povedali ste si, dnes zostrojím družicu a urobím preto maximum. Ako to vôbec celé funguje? Je to také ľahké, ako sa to zdá? No, to určite nie je ľahké. To boli roky, kedy sme sa potýkali s technickými problémami, s finančnými, organizačnými. A nebola tu vlastne pripravená ani legislatíva. Tým, že pred nami niekto družicu nepostavil, že to bola prvá, tak zrazu sme zistili, že na Slovensku na to nie sú žiadne postupy, žiadne zákony, že to treba registrovať do OSN, že treba žiadať u nejakých medzinárodných organizácií o frekvencie. To bolo obrovské, enormné množstvo práce a nikde to nebolo napísané, ako sa to má robiť. No a napadlo nás to vlastne tak, že súvisí to so vznikom tej našej organizácie, toho občianskeho združenia. A my sme jednoducho chceli nejak túto tému na Slovensku posunúť dopredu, lebo sme videli, že Slovensko výrazne zaostáva v kozmickom výskume, v kozmických technológiách oproti iným krajinám, aj tým okolitým. No ale nikto nám moc neveril, keď sme vravili, že chceme robiť na Slovensku nejaké kozmické technológie, tak si všetci
naťukali na čelo. Ešte sme vtedy mali 22-23 rokov. Tak, mladí chlapci, no, ktorí snívajú, hej, len tak ďalej. Presne tak. Takže vravím, že takto to asi nepôjde, takže my musíme ukázať, že to ide aj v takej malej krajine ako Slovensko. No a vtedy vlastne som dostal ten nápad, že tak ukážme, že to ide na tom, že zhotovíme a vypustíme do vesmíru našu vlastnú slovenskú družicu, a tak začal celý ten príbeh. Čo bolo najnáročnejšie možno s odstupom času? Financie, ľudia, celá tá legislatíva? V podstate asi všetko z toho bolo náročné. Ešte bolo náročné aj to, že spolu všetci, čo na tom pracovali, pracovali na tom zadarmo. To bolo ako... Koľko je tých ľudí? Aspoň v predstave možno ten tím, ktorý od začiatku do konca, alebo musel priložiť ruku k dielu, ako sa hovorí. V konečnom dôsledku nám prispel aj štát, pridali sa aj univerzity a technologické firmy, ktoré nám pomohli, buď nejak, že nám zabezpečili nejaké služby, alebo nám poslali priamo nejaké financie. Ale ten tím, to jadro, bol približne 10 ľudí, čo sa týka toho technického jadra. A potom ešte ďalšie 10 ľudí, čo neboli inžinieri, čo neboli technici, ale boli veľmi dôležití, lebo to boli tí ľudia, ktorí hľadali tie peniaze, písali granty, robili web, Facebooky, crowdfundingové kampane a tak ďalej. Takže možno, že takéto jadro by som povedal 20 ľudí, ale takéto širšie možno 50-60. Je ľahké sa vôbec presadiť v rámci toho celého sveta, lebo takých, ako ste vy, asi tisícky, aj keď v rámci Slovenska ste možno prví, necítili ste tú konkurenciu, alebo možno veľakrát vás to neodradilo v tom vašom postupe? My keď sme prišli s týmto nápadom, tak táto oblasť nanosatelitov bola ešte úplne v plienkach. Takže tá konkurencia nebola veľká. V podstate všetci začínali spolu s nami. A dnes si veľmi, aj keď vidia, čo sme dokázali, a že sme naozaj tú družicu vyvinuli sami, že sme nekupovali žiadne komponenty nikde na trhu od niekoho iného, ale len to neposkladali, že sme to naozaj vyvinuli od základu celá, tak si to veľmi vážia, a preto vlastne sme sa aj potom rozhodli, alebo som sa rozhodol, že založím firmu, lebo mali všetci záujem o tieto naše technológie a tieto naše služby a všetko to, čo sme sa naučili, tak sme to začali vlastne poskytovať komerčne, no a teraz už vlastne staviame družice pre zákazníkov. Čo znamená ale vyvinúť tú družicu? Vy si musíte povedať, na čo tá družica je určená, aké má mať parametre, zber tých dát. Dobre rozmýšľam ako laik, alebo je to úplne zložitejšie? Dobre rozmýšľate. Väčšinou družica vzniká tak, že najprv musíme vedieť, že čo je ten payload, ten užitočný náklad, ten experiment. Aj teraz napríklad, keď sme robili družicu, tak povedali vedci, že chcú vypustiť takýto a takýto detektor, a vlastne všetko ostatné v družici sa začne vlastne prispôsobovať tomu hlavnému účelu, ako keby. Takže... A to je vaša úloha? To je naša úloha, áno. My nie sme vedci, my vlastne vedci prídu za nami, že majú nejaký detektor alebo nejaký senzor, a my im k nemu postavíme tú družicu a zabezpečíme, aby sa dostala do vesmíru, aby fungovala. Chceli ste aj vy niekedy letieť do vesmíru? Alebo už ste leteli do vesmíru? Ešte nie, ale samozrejme je to môj sen od malička. Či sa mi to podarí, uvidíme, ale tie možnosti sú čoraz väčšie. Dokonca už len tento mesiac v júli majú vyletieť dve komerčné kozmické lode vlastne s posádkami, a tieto lístky sú ešte celkom dosť drahé, povedzme okolo 100 000 eur, ale možno za 20 rokov to klesne na takú úroveň, že si to bude môcť dovoliť aj bežný človek, keď si trošku našetrí, tak možno sa mi to podarí niekedy. Ešte sa chcem spýtať v rámci možno vašej spolupráce, spolupracujete takisto aj s Bajkonurom, to znamená s Rusmi, ale aj s Američanmi, to porovnanie ich vesmírnych programov alebo aj vesmírneho strediska ako takého, sú tam veľké rozdiely, alebo môžete vôbec o tom hovoriť? Tak prvá slovenská družica mala pôvodne letieť na americkej rakete, takže sme boli v kontakte aj s americkým partnerom, a nakoniec letela teda na indickej rakete. A táto druhá slovenská družica, bol som teda osobne aj pri štarte v Bajkonure, tá letela teraz v marci na rakete Soyuz práve. Takže môžem trošku porovnávať, máme spolupráce teda nielen s Američanmi a Rusmi, ale aj s Čínou a podobne. A je to teda iné. Je to iné pri tej spolupráci. Vidím to napríklad, Američania sú skôr takí, že všetko musí byť striktne dané, nepovedia žiadnu informáciu naviac, ktorú človek nemusí proste nutne vedieť. A u Rusov je to zase také mnoho voľnejšie. Ale technologicky sú približne rovnakí, alebo aj tam vidieť možno, že niektorí z nich začali ten vesmírny program neskôr, alebo naopak mali možno viac financií na to predbehnutie?
Američania, čo sa týka tejto oblasti nanosatelitov, o ktorej sa rozprávame, tak začali možno trošku skôr. Vlastne aj teraz ten štart s tou druhou slovenskou družicou, tak tam bolo na tej rakete veľa úplne nových technológií, ktoré leteli prvýkrát, takže mal som trošku obavy, či všetko dopadne dobre, ale zafungovalo všetko 100%, takže myslím si, že je to veľmi dobrá konkurencia. Otázka možno taká veľmi osobná. Myslíte si, že existuje teda život aj mimo našej planety? Myslím si, že áno. Myslím si, že nechodia sem na Zem robiť na tú kruhy v obili, to určite nie. Dokonca je možné, že existuje alebo existoval v minulosti aj inde v našej slnečnej sústave. Chystáme misie na Mars, dokonca alebo sú na Marse misie, ktoré by toto mohli potvrdiť. Chystáme misie napríklad k Jupiteru na mesiac Europa, kde sa predpokladá, že je obrovský kvapalný oceán, kde by mohol aj v dnešnej dobe ešte pretrvávať život. Uh-huh. Takže možno aj v našej slnečnej sústave existuje alebo existoval, a to, že či existuje inde, myslím si, že štatisticky určite to vychádza, že by mal. Tak ďakujem aj za túto informáciu. A Jakub, ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas, a držím vám aj spoločne s tímom v televízii Bratislava palce a peste pri ďalších úspešných projektoch a reprezentácii nášho Slovenska. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem za pozvanie. A milí diváci, verím, že ste sa spoločne s nami presunuli do vesmíru a takisto ste odleteli s nami nielen na mesiac, možno aj na Mars, a dozvedeli ste sa viac aj o tom, že Slovensko reprezentujeme aj v zahraničí. Ďakujeme za pozornosť, tešíme sa opäť na budúce. Dovidenia.